Ak chceme dosiahnuť spásu, musíme vložiť do života poriadok. Poriadok prináša pokoj a v pokoji sa stretávame s Bohom. A platí to aj naopak. Kde nevládne poriadok, tam vládne chaos a v ňom stretávame diabla s jeho pokušeniami. Mnoho ľudí v sebe nosí akúsi melancholickú túžbu po Bohu. Čo je dobré, ale bez disciplíny v duchovnom živote samotná túžba neprinesie žiaden pokrok. A nie je tiež rozumné hltať diela veľkých mystikov hneď na začiatku, pretože bez prípravy nedokážeme napodobňovať ich prísne duchovné cvičenia. Je dôležité najprv vystavať pevný základ a potom na ňom s Božou pomocou ďalej stavať. Ak budeme hľadať radu u svätých učiteľov duchovného života, ako vložiť do svojho života poriadok, budeme udivení jej jednoduchosťou a zároveň náročnosťou. Tá rada pre budovanie poriadku v živote spočíva v osvojení si niekoľkých dôverne známych prostriedkov duchovného života. Sú nimi modlitba, štúdium evanjelia, pôst, stráženie myšlienok, spoveď, nájdenie si duchovného vodcu a nasledovanie jeho odporúčaní. Ak sa tieto prostriedky stanú pevnou súčasťou rytmu nášho života, stanú sa dobrým základom pre ďalší duchovný rast. Prinesú nám novú perspektívu pre život. Pravdivé pochopenie seba samých, túžbu po svetosti, ale predovšetkým sa stanú žriedlami Božej milosti, bez ktorej nemôžeme nič urobiť.